od strachu sa trasie. Keď si zvykne, tak sa nebude. Jogi. Jogi papa. Jogino papulka. Čo tam? Tam má asi brloch medvedica, keď tam aj v lani. Aha, tam našli aj to medvedia jedno, keď horelo. Tam dať je musí. Tam o dolínku ďalej. A to nevieš, čo tu bolo, kde to dali, kde to je? No V Boniciach. Hej, tam je? V Boniciach písali, že... Aj tento asi pôjde do toho. Neproho vyšetriač, není chorý. No, aký má pekný goliet, to je koja úplne. No, je dobré, no. Natáčaš? Mhm.